Labi Sabi, nábrežie Dunaja a vedľa mňa človek, ktorý si zaslúži obrovské uznanie za celý svoj prínos gastronomii, Radoslav Nackin. Vy sa okrem toho, že teda už 8, respektíve 7 rokov robíte práve tieto gurmanfesty, vy sa venujete aj rôznym školám varenia a skúste porozprávať tak všeobecne o sebe. No tak je to vždy tak, že človek sám o sebe nerad rozpráva, ale v podstate gastronómia je taká moja srdcová záležitosť už od malička. Rád som varil, rád som bol v kontakte s ľuďmi, takže po absolvovaní hotelovej školy som pracoval dlho v gastronomickom biznise alebo prostredí. A po nejakom čase sa veľa známych a ľudí pýtalo, kam chodiť do dobrých reštaurácií alebo čo dobre uvariť, tak sme si povedali, že by sme mohli v spolupráci s kolegami vydať gastronomického sprievodcu. Týmto začalo pred 13 rokmi, vydali sme prvý Bedeker Gurmána na Slovensku a snažili sme sa predstaviť tie najlepšie reštaurácie na Slovensku, tie, do ktorých sa oplatí ísť, do ktorých treba investovať svoje peňažky, aby sme podporili tú lepšiu gastronómiu. A teda tým pádom tie, čo tam neboli, znamenalo, že neboli až také dobré. Toto sa rozvíjalo a následne s tým sa spájali ďalšie aktivity, ktoré z toho vychádzali. To znamená, ukazovali sme tie reštaurácie a chceli sme odprezentovať aj tých šéfkuchárov, ktorí stoja za tou kvalitou tej reštaurácie. Tak sme sa dohodli s Igorom Čehým a urobili sme Turie z Akadémii pre profesionálnych kuchárov. Samozrejme v spolupráci s pánom Turiesom, Michelinovým šéfkuchárom. Toto je dosiaľ jediná odborná akadémia alebo nadstavová časť vzdelávania sa pre profesionálnych kuchárov na Slovensku. A zatiaľ veľmi úspešná, cez 180 kuchárov absolvovalo za tých cca 10 rokov. No potom sme si zase povedali, že keď tí profesionálni kuchári sa naučia nejaké tie finty zo sveta a jak správne variť, bolo by dobre, aby to sa znám gurmánom odovzdali. Tak sme založili rok na to školu varenia pre gurmánov a za tých snáď už 8 rokov prešlo toto školou cez nejakých 12 000 ľudí, čo je obrovské množstvo ľudí, ktorí sa naučili minimálne 4 recepty kvalitne variť a myslím si, takto sa zvyšuje gastrokultúra národa a posúva sa to gurmánstvo medzi ľuďmi ďalej. Takže toto je taká malá zasluha, ktorá ma teší, že za tými rokmi dlhej práce a úpornej práce sa skrýva aj nejaký ten výsledok. Samozrejme, že našli som veľa nasledovateľov, copyrightov, ktorí si povedali, že to je dobrá vec, treba to robiť, ale to sme radi, pretože máme radi konkurenciu a sme radi, keď sa aj mladá generácia do toho zapája, majú nové myšlienky, robia to iným spôsobom a fandíme im. Od tohto celého zase samozrejme bolo blízko k tomu, aby sme si povedali, že ešte bližšie poďme k tým ľuďom, nielen Bedeker, ktorí môžu dostať v tých najlepších reštauráciách, ale predstavme ich na jednom mieste. Tak sme sa nehali inšpirovať gastronomickým festivalom v Londýne, Taste of London, a povedali sme si, že takéto niečo by bolo dobre spraviť aj na Slovensku. Tak sme pred 8 rokmi založili Gurmanfest Bratislava. A presvedčili sme tie najlepšie reštaurácie a šéfkuchárov, aby sa zúčastnili a išli do toho. Samozrejme, prvé dva ročníky boli tvrdo odreté, aj s veľkými minusmi, aj s negatívami, pretože samozrejme, vždy máte veľa kritikov, málo tých, čo vám pomôžu, ale dokázali nás podržať aj naši partneri a takisto aj tie reštaurácie to vydržali a myslím si, že už po 8 rokoch Gurmanfest je jednička na trhu, je to v podstate aj prvý gastronomický festival, ktorý sa na Slovensku urobil a myslím, že návštevníci, alebo už by som povedal štámgasti, naši stáli návštevníci sa každoročne tešia, aby mohli prísť na tento festival a zase na jednom mieste stretnúť veľa reštaurácií, tých najlepších šéfkuchárov, farmárov, výrobcov rôznych produktov, či už slovenských, alebo aj dovozcov, takisto možno aj veľmi zaujímavé workshopy, someliérske, vinári sú tam, je tam bohatý program, takže toto všetko za 3 dní dokážu absolvovať návštevníci na jednom mieste. Sme teda už krajina, ktorú môžeme považovať, že už v tej gastronomii máme veľmi veľa šikovných kuchárov a v tej gastronomii ako keby napredujeme. Je ešte stále na Slovensku priestor, ako čo priniesť niečo nové, lebo tých reštaurácií skutočne, napríklad Wabi Sabi, skutočná obrovitánska kvalita v rámci azijskej kuchyne. Čo ešte na Slovensku je také v plienkach? No, ja som vždycky kritický, keďže som z fachu a viem aj, kde je svet a chodím po svete. Takisto, jak niektorí majitelia reštaurácií majú prehľad a vedia, kam by chceli smerovať, ale stále hovorím, bohužiaľ sme na Slovensku, musíme sa prispôsobiť podmienkám. A gastronomický svet je stále úplne niekde inde, ako sme my.
Zlepšilo sa to ohromne, jak som spomínal. Sme radi, že napredujú naši šéfkuchári, mladí, varia vo svete, vrátili sa aj naspäť, snažia sa prenášať tieto svoje znalosti do svojich jedálnych lístkov. No ale 80% národa nevie pochopiť tieto novinky alebo systém stravovania, takže ešte stále tu fičíme na nejakých jednoduchých jedlách, v stravovniach, ktoré, a vývarovniach, ktoré tu robia jednoduché jedla s práškou, lebo to je za 2,50. Je to bohužiaľ aj tým, že aká tu je kúpyschopnosť a aká je ekonomická sila a potenciál. V tej Bratislave je to lepšie, samozrejme v Stredné Slovensko, Východné je to horšie práve týmito podmienkami. Preto stále vravím, že kuchári by už možno aj vedeli a chceli, ale nie je komu. A preto aj podľa nášho BDK-ra tu máme len 9 vidličkových reštaurácií, preto máme len 70 reštaurácií v BDK-ri, nemáme ich 150, boli by sme rádi, keby ich bolo toľko. Takže toto je taký blúdny kruh, kde kuchári aj chcú, majitelia chcú ešte viac, tí chcú už pomaly aj Michelinové hviezdy niektorí, ale bohužiaľ Slovensko je mladá krajina, gastronomicky vôbec so žiadnou históriou a krajiny silné aj svojou kuchyňou, ako je Rakúsko, Maďarsko. Nehovorím už samozrejme o Taliansku, Francúzsku, Španielsku. Tam my nemáme šancu to dobehnúť, možno o generáciu. Tak aspoň minimálne pomaly dobiehať tou modernou a kvalitnou kuchyňou tieto krajiny okolo nás. Myslím si, že máme návrh pred Poliakmi, aj pred Ukrajincami, ale musíme sa viac predať a preto aj sa snažíme robiť napríklad Gastronomie Slovakia. To je odborné sympózium už druhým rokom, kde pozývame Michelinových šéfkuchárov z celej Európy, z celého sveta a už na dvoch ročníkoch sme tu mali 12 Michelinových šéfkuchárov dohromady, nejakých 20 Michelinových hviezd a to je šanca ako tí mladí kuchári, ktorí vo svete ešte moc neboli, len cez internet to všetko pozerajú, aby ich videli naživo, aby mali inšpiráciu. Ale vrátim sa teda k tej otázke, že na Slovensku, ako je to s tou gastronómiou, no je to dobré, ak viete, kam máte ísť a preto aj ten BDK-er má zmysel, čo robíme, preto aj tie informácie, či už na tých gourmandfestoch, alebo aj na treba zimnom festivale jedla, ktorý robíme v zime ako ďalšiu našu aktivitu, kde ponúkame prechutnanie počas mesiaca po celom Slovensku tých najlepších reštaurácií, ale aj zaujímavých v určitých regiónoch. A my tie informácie stále dáme von. A je len o tom, aby tých 80% obyvateľov si uvedomilo, že toto nie je nejaká komerčná záležitosť, to je proste informačná kampaň, keď tak poviem dlhodobá, o tom, kde sa dobre nájsť a kam chodiť, lebo tí ľudia vám stále hovoria, ale ja som nebol spokojný, som tam išiel. Ja mu poviem, a kto ti dal informáciu, že sa tam dá dobre jesť? No videl som reklamu. No tak keď si videl reklamu, choď tam aj na budúce. Proste musí absolvovať alebo brať informácie od tých, ktorí tam boli a mu povedia pozitívnu informáciu. A to sú buď osobný kontakt, že vám niekto dá informáciu. Ja som tam jedol, bolo to fakt dobre. Alebo sú takéto renovované rebríčky alebo BDK-re. Na Slovensku teda je jeden gurman na Slovensku a ten túto informáciu poskytuje. Sú samozrejme sú aj rôzne portály, webové portály, ktoré majú za úlohu hovoriť o stravovaní a o týchto veciach a snažia sa podať čo najserióznejšiu informáciu, ale väčšinou tú informáciu berú celospektrálne. Hej. To znamená od rôznych bistier, jedálni, hotelových reštaurácií, prémiových, čiže snažia sa podať celú informáciu. My vyberáme len to najlepšie, preto je to Gurma na Slovensku je o tých najlepších reštauráciách. Takže to je odpoveď pre tých, alebo informácia pre tých, ktorí hľadajú to najlepšie. Hej. Samozrejme, nie každý je rovnako náročný, takže keď sa spýtate prvého občana, ktorého stretnete tu niekde na prechádzke, ste cudzinec alebo taxikára, taxikár možno je človek, ktorý celý život jedol len pizzu a hamburgery, keď sa ho spýtate, kde sa dá dobre nájsť, tak vám samozrejme povie nejakú pizzeria alebo hamburgáreň, alebo pumpu. Hej. Čiže presne sú relevantné informácie a nerelevantné. Aj preto vznikli na svete rôzne BDK-re, cez TripAdvisor a cez, ja neviem, aj hodnotiace BDK-re priamo na gastronómiu. Ale tiež si treba uvedomiť, na akom BDK-ri ste. Čiže či tam prispievajú väčšinou batvoškári, alebo proste, neviem, že bezdomovci doslova, ale proste mladí ľudia, alebo je to seriózny, kde vidíte to portfólio tých ľudí, že sú to aj cestovatelia, obchodní cestujúci. Tam je úplne iná skupina ľudí, takže tuna sa zase vracenie k tomu, že my skutočne vyberáme reštaurácie do nášho BDK-ra tie najlepšie na základe hodnotenia odborných hodnotiteľov, ktorí majú radi fine dining, to znamená to najlepšie. No. A to sa snažíme ponúknuť aj na Gourmandfeste. Či už v Bratislave, alebo aj v Košiciach, kde robíme tiež Gourmandfest. V Bratislave už je to 8. ročník Gourmandfestu, v Košiciach ste vraveli už 7. Čím sú podobné tieto dva Gourmandfesty, čím sú odlišné?
a zároveň čím sa budú vyznačovať tohto roku? Tak odlišné sú mestom konania, samozrejme, ale aj atmosférou. V Bratislave je to o väčšom počte tých reštaurácií, o tej častejšej výmene tých reštaurácií každoročne, pretože skutočne ten počet je tu veľa rôznych bistier, reštaurácií, hotelok, reštaurácií. V Košiciach až také množstvo nie. Tam skôr sú to také tí skálni, ktorých všetci tam miestni poznajú, ale tí sa pripravia na ten Gourmand Fest a pripravia tam zaujímavé menu. Vždycky niečím chcú prekvapiť, aby tí ľudia vedeli, že tá reštaurácia dokáže robiť aj takéto fine diningové menička, pretože vo svojom bežnom menu nie vždy tiež to vedia ponúknuť vzhľadom na to, že predsa na rozdiel aj čo sme sa bavili o tých finančných Košiciach a Bratislave je dosť veľký, preto nie je ani v Košiciach fine diningová reštaurácia doteraz, je v Bratislave možno máte 5-6. Ale atmosférou zase ten košický je ono taký pozitívnejší, takí tí ľudia majú z toho rado, že to tam je, tešia sa, rodinnejší, priatelia sa tam stretávajú, namiesto na pešiu zónu chodia do toho mestského parku a tam sa stretávajú, komunikujú, aj tí majitelia tých reštaurácií sú tam osobne. V Bratislave je to zase také typické, také urban, hej, také mestské, že tí také anonymnejšie, tí ľudia sa až toľko nepoznajú, ani tí majitelia tých reštaurácií tam nie všetci sú, pošlú tam FMI manažera o svojho zástupcu a potom sa dojdu pozrieť na hodinku, ako to je. Čiže berie sa to tak dosť obchodnejšie a by som povedal takýmto spôsobom. Ale tiež to má zase svoje čaro vzhľadom na to, že sa tu dosť menia tie rôzne reštaurácie a sú tam vždy nejaké novinky. Takže každý z tých festivalov niečím zaujímavý. Máme aj takých, ktorí chodia tam aj tam a práve si pochvaľujú, že tá rôznosť tých festivalov je pre nich tiež zaujímavá. Čo nás čaká v Bratislavskom tohto roku? Určite bude aj nejaká dobrá hudba, budú zaujímavé prémiové reštaurácie, tak skúste nás nejak tak navnadiť. Tak každoročne sa snažíme, aby každý festival alebo každý ročník bol lepší a bohatší. Tento rok sme si pripravili samostatné hudobné pódium. Nejdeme samozrejme robiť nejaké koncerty, ale skôr nám ide o takú pohodovú atmosféru, o ktorú sa postará Roman Vamoš, ten bude hrať v piatok, sobotu, Mladá popová kapela, nádených hráčov. Potom máme v nedeľu výbornú soulovú spevačku. Takže celé to na programe, na našej stránke. Ľudia si môžu pozrieť aj nejaké detaily o týchto umelcoch. Máme samostatný svet nápojov. Je to stan, kde prebiehajú workshopy na tému víno, degustácie piva, čapovanie piva, ako sa to vyrába, porovnávanie vín, sekty, sabráže. Čiže také, to je veľmi zaujímavé. Ďalšou už tradičnou zástavkou všetkých gurmánov je škola varenia pre gurmánov zo Svätého Jura. Tá ponúka aj v piatok, aj v sobotu, aj v nedeľu viacero kurzov. Zoznámy šéfkuchármi uvedem len sobotný program Igora Čejho, dvojnásobného kuchára roka. Áno, tak snažíme sa vždy aj prišiť tí najlepší, takže Igor Čejho bude takisto v sobotu na Gourmand Feste, bude robiť kurzy varenia. V nedeľu bude Zolo Baláš z reštaurácie Cubes, v piatok Tomáš Zapletal z reštaurácie Zorno. To všetko v škole varenia. Na hlavnom pódiu sa môžeme tešiť v piatok na Braňa Križana, čo je vlastne tiež jeden z vidličkových kuchárov na Slovensku a je to aj prezident Slovenského zväzu kuchárov a cukrárov, veľmi známy, mediálne známy ako porodca Masterchefa. Takže na to sa v piatok môžeme tešiť, okrem iného vystúpia Imre Bindič. V sobotu, keď tak spomeniem, ako veľkú show Marcela Ihnačáka, tiež veľmi známeho šéf kuchára z Lidla, ale teda aj má svoj vlastný hotelík otvorený. Bude robiť veľkú show v spolupráci aj s divákmi, takže treba prísť, možno si zavaríte alebo uvaríte niečo s Marcelom Ihnačákom. Večer budeme venovať 2 hodinky, pódium vypraceme a pozrieme si ten futbal Slovensko-Wales, pretože určite nechceme, aby o neho prišli fanúškovia futbalu. No a popri tom bude prebiehať aj náš vlastný futbalový turnaj v minifutbale. Dvojice môžu vyhrať hodnotné ceny, dokonca priamo zo šampionátu od sponzorov. K tomu bude čapované výborné pivečko od nášho partnera Zlatý Bažant. Spomeniem nedeľu. V nedeľu príde Marian Filo, dvojnásobný kuchár roka, tiež dvojvidličkový šéfkuchár, urobí show. Takisto Peťo Ďurčo zo Žiliny, tiež vidličkový šéfkuchár. Takže tí najlepší budeme mať možnosť vidieť aj trebárs mladých nádejných kuchárikov, ale myslím tým už takých juniorov, lebo v detskom stále varenia budeme mať tiež školu varenia. Čo by som ešte spomenul?
Áno, tak pýtali ste sa na tie top reštaurácie, tak keby sme spomenuli trebárs Villa Rosa, to je tematická reštaurácia roka na Slovensku, tam bude tam Wabi Sabi ako japonská reštaurácia, bude tam nová reštaurácia Šinia, vegánska reštaurácia, takže máme aj pre vegetariánov, pre vegánov. Ale bombonikom bude nedeľný festivalový obed, ktorý predstaví už dvojnásobná prémia reštaurácia roka, Fúzu z Bratislavy. Aj šéf-kuchár Miško Konrad so svojím tímom pripravili fantastické menu v štýle pop-up kitchen. Je to len na rezervácie, bude to len v nedeľu, ale skutočne veľkí gurmáni majú šancu si rezervovať. Je to 60 miest, limitovaný počet. Ja som videl to menu, je to famózne. Spomenuli ste Miška Konráda. Miško je pomerne mladý chalanisko, ktorý už ale dosahuje veľké úspechy. Samozrejme už niekoľko rokov je neodmysliteľnou súčasťou Gurmán Festu v Bratislave. Čím to je, že taký mladý kuchárisko, možno aj návod pre ďalších, čím to je, že taký mladý chalan sa dostal na také vysoké miesto? Tak myslím si, že je to nadšenie a snaha niečo sa vždy naučiť. A dostal veľkú šancu práve vo Fúzu, keď sa tvorila reštaurácia, kde mu dali priestor. A Michal nesklamal, sám sa učí ďalej, zdokonaluje, chodí po svete, chodí na stáže a snaží sa potom tieto veci premietnúť do svojho menu. A to je to, čo som hovoril, že už Fúzu má svoju klientelu, ktorá pochopila tento štýl varenia, sú to tie michelinovské a svetové trendy. No ale bohužiaľ tých ľudí nie je toľko a preto títo kuchári sa snažia stále ukazovať aj tej verejnosti to svoje umenie a práve Gurmán Fest je vynikajúca príležitosť, ako sa aj tých 80% Slovákov, ktorí bežne do týchto reštaurácií nechodia, mohli pozrieť a stretnúť a pochopiť, čo varia. Takže je veľa mladých, aj Miško Škorec, veľmi známy šéf-kuchár mladý, už teraz otvoril reštauráciu Diva, najnovšie tiež tam bude s tou reštauráciou, alebo som spomínal z Olio Balaža, z Cube, tiež mladý šéf-kuchár. Takže my im dávame šancu a my im veríme, takže podporujeme práve týchto mladých, nie že by sme tých starých samozrejme tam neprivítali, tí stále ukazujú svoj kredit, ale títo mladí majú taký ten lepší ťah na bránu, si myslím. Dobre, povedali sme si, že toto v Bratislave už bude 8. ročník. K tej histórii, ja som ho teda prvýkrát navštívil ešte, keď bol v Medickej záhrade a vzniklo strašne veľa polemík práve na túto tému. Z Medickej záhrady sa to presťahovalo na Dostihovú dráhu do týchto krásnych priestorov, ale predsa len už je to na okraji. Skúste niečo povedať k tým, alebo vysvetliť, prečo sa to zmenilo. No tak Medická bola fajn, sami sme ju objavili znova pre Bratislava. Logisticky, tí ľudia sa tam už nezmestili, ani vystavatelia sa tam nezmestili, nebola tam voda, problémy s toaletami, nebolo kde parkovať. Takže v tomto je problém Bratislavy, že nemá takéto priestory, nikto sa tým nezaoberal, nedá sa robiť všetky podujatia na hlavnom námestí. Takýto štýl podujatia robíme my, proste musí byť v parkovej zóne. Ďalším takým priestorom je sád Janka Krála, ktorý je v katastrofálnom stave, nie je vôbec infraštruktúrne na to pripravený. A preto sme si zvolili Dosťové závodisko, ktoré sme znova my objavili pre Bratislavčanov, nie len pre Petržalčanov, pre celú Bratislavu. A toto je to, prečo si myslím, že niektorí Bratislavčania si myslia, že Petržalka je nejaké periférium. Dosťové závodisko je dve zastávky od mostu SMP, to znamená od centra mesta. MHD. Chodí tam asi 9 MHD spojov. Je tam obrovský priestor na parkovanie, čiže je to 15 minút z Dubravky, aj z Hradčej je to 16 minút po obchvate. Takže je to veľmi blízko, dokonca sa dostanete rýchlejšie ako do centra. Je tam nádherný už lužný les, ktorý tam začína proste v tom prostredí a všade vo svete areály Dostihového závodiska sú prestížnou záležitosťou. Takže my si myslíme, že Petržalka vôbec nie je zlé miesto, práve že je to niečo nové a myslíme, že tí, ktorí tam chcú prísť, prídu kvôli tomu, že chcú zažiť pekný čas s priateľmi pri dobrom jedle a tento priestor skutočne má potenciál a my mu veríme. A hlavne tam logisticky pre nás všetko, takže toto je to prečo. Ďalšie prečo? Prečo sa zaviedlo vstupné? V Medickej nebolo, tu je. To je ďalšia z tých polemík, ktoré ľudia vedú? No tak my sme chceli od začiatku dávať vstupné, pretože idete do kina, platíte vstupné, idete na futbal, platíte vstupné, idete, ja neviem, na nejakú zábavu, na výstavu, platíte vstupné, no platíte za to, že ho niekto ponúka nejakú službu. My ponúkame tiež službu, ponúkame nielen to, že sú tam stánky s jedlom, kde si kupujete jedlo, my skôr ponúkame ten kultúrny program a to zabezpečenie. Idete na nejakú tú festival letný, hudobný, no tak platíte neskutočné vstupné a neplatíte len za to, že tam hrajú kapely, ale za to, že sú tam to
toalety, že tam máte kde umyť ruky, že máte proste nejaký program sprievodný. U nás je tiež, som spomenul asi 5 podí, kde sú programy, to všetko ľudia už majú zadarmo. Je to teda vo vstupnom, nie že zadarmo, vo vstupnom. Slovo zadarmo je totiž u nás zakázané používať. No samozrejme, my musíme tým umelcom platiť, my si musíme po tie podia kúpiť, my musíme zabezpečiť či už len strážnu službu, zdravotnú službu, a ostatné benefity, priestor ako taký, samozrejme všetko, takže to stojí nejaké peniaze a chceme naučiť ľudí, že si musia vážiť to, čo sa im ponúka, že to nie je zadarmo, proste každá práca, energia, ktorú vykonáva, niečo stojí. Ja si myslím, že 2,90 je v dnešnej dobe už tak smiešná suma, že toľko už stojí pomaly pivo v centre mesta jedno. Takže nemyslím si, že to je nejaká tragická suma. Vstupné v Prahe je 7 eur, napríklad na taký festival. V Londýne spomínanom je 27 eur. Takže myslím si, že je to symbolické. Je pravda, že sme jediný gastronomický festival na Slovensku, ktorý vyberá vstupné, ale ešte raz poviem, my sme gastronomický festival výnimočných chutí, kde sú najlepšie reštaurácie, šéfkuchári. Nie sme vinobranie, nie sme dožinky, ani nejaké, by som povedal, hody, pretože tým sa práve odlišujeme od ostatných takýchto víkendových akcií, kde samozrejme vstup je voľný, hraje vám tam nejaká kapela, ktorú zaplatí mesto, ale ináč akože nedostanete tam skoro žiadne iné služby a program. Takže vstupne ste vravili, že bude 2,90. Vstupne bude 2,90 aj v Bratislave, aj v Košiciach. S tým, ak človek odbehne na 2 hodinky zaniesť dieťa domov spať a vráti sa manžel? Treba sa dohodnúť na vstupnej bráne, že proste odchádzam, prídem, nie je problém, dostane nejakú pásku. Podotýkam, že vstupné v podstate jednorazové a tým pádom môžeš si kúpiť aj dvojdňovú vstupenku. U nás to sa dá dokonca v predpredaji, tí sú ešte zvýhodnení v predpredaji, keď si zakúpia, môžu vyhrať ešte aj nejakú hodnotnú cenu, teda nie nejakú, ale konkrétne víkend, na víkend automobil Hyundai Tucson. Čiže to je tiež taká motivácia, ako si kúpiť v predpredaj vstupenku, lebo ešte dokonca je zlacnená o euro, čiže iba euro 90. A plus máte prednostný vstup cez VIP vstup, čiže nemusíte čakať v radách. Ja sa len vrátim k tomu, že aj v medickej záhrade sa platilo vstupné, len sa neplatilo oficiálne ako vstupné, ale platilo sa ako usporiadateľský poplatok, čiže gurmanšek stal 12 eur, 2 eurá ostávali nám usporiadateľom a 10 eur bolo pre reštaurácie. Len ľudia samozrejme mali pravdu, že je to také divné. Nám to bolo divné, len sme nemohli tam vyberať vstupné z rôznych dôvodov, ktoré vieme my a ktoré vie mesto ako také. Ale ten, čo bol veľký gurman a kúpil si 3 gurmanšeky, tak vlastne tam nehal 6 eur ako usporiadateľský poplatok, čo bolo nespravodlivé. Iné festivály to samozrejme od nás pochytili, doteraz to nezmenili a ľudia sa furt na to pýtajú, že či teda pripláca za to alebo za hento. Sú tam rôzne rozprávky okolo toho. My sme si jasne povedali, už keď sme boli na dostihovom závodisku, že chceme to robiť tak, jak sme to chceli od začiatku, že tu je vstupné a tu sú gurmanšeky. Gurmanšek obsahuje 10 gurmánov, jeden gurmán sa rovná 1 euro. Čiže keď nájdete napríklad vo Wabi Sabi vajgu sviečkovú, že stojí 8 gurmánov, to znamená to, že stojí 8 euro. Nie, že stojí jeden, neviem čo je, euro 20 a násobíte si to a kombinujete to a potom niekto vysvetlí, že to tak nie. Proste do začiatku to bolo tiež nejasné, ale bolo to len tým, že sme nemohli vyberať vstupné, čo sme chceli už od začiatku. Lebo je to absolútne normálne na každom inom podujatí. Váš čas je veľmi drahocenný a ja preto už len posledné dve otázky v rýchlosti. Kam ďalej sa môže ešte Gurmán Fest posúvať, alebo kam ďalej ho posúvať určite chcete do ďalších rokov? Lebo nepredpokladám, že je posledný tento ročník a dúfam, že nebude. No určite nie. Okrem Bratislavy a Košic teda neplánujeme ďalšie miesta, pretože bohužiaľ Slovensko nemá ten potenciál ani tie mesta, aby sa takto veľký gastronomický festival uchytil a aj uživil. Čo plánujeme, je troška viac a profilovať na tých najlepších, to znamená, budeme sa snažiť pozývať aj hviezdy z okolitých krajín, budeme sa snažiť dotiahnuť návštevníkov, či už z Viedne alebo v Košiciach z Miškolca, to znamená, ten potenciál je medzinárodný. No a zvyšovať kvalitu, chceme, aby do 3-4 rokov sa z toho stalo podujatie, kde skutočne dojdete na vysokej úrovni si užiť svoj čas, to znamená príjemné sedenie, príjemné zázemie, prostredie, skutočne ako sa patrí, aby ste nesedeli stále na nejakých pivných setoch a takéto veci. Tak ako to je na Taste of London, to je taký náš vzor a keď si niekto pozrie stránku práve tohto festivalu, zistí, že skutočne chodia tam aj tí najlepší šéfkuchári Michelinovi, sú tam odprezentovaní aj najväčší gastronomický lídri alebo výrobcovia z tej krajiny, dokonca z celej Európy, takže my tiež chceme sponzorov presvedčiť, že toto je to práve miesto, kam musia investovať
svoje peniaze na prezentáciu na najvyššej úrovni. Spomínali ste aj Gastronomy Slovakia, takže skúste niečo bližšie k tomuto. Kde to bude, čo to bude? Gastronomy Slovakia je odborné sympózium jednodňové pre profesionálnych šéfkuchárov, someliérov, F&B manažerov, riaditeľov hotelov. Je to sympózium, kde sa dozvieme o tom, ako vo svete fungujú tie úspešné reštaurácie, someliéri alebo teda malé penzióny rodinného typu. Každoročne pozývame nejakých 4-5 myšlených šéfkuchárov, ale aj F&B manažerov, budeme mať workshopy aj s riaditeľmi hotelov zo zahraničia, takisto someliéri si prídu na svoje. Minulý rok tu bol majster sveta someliérov, pán Vakarini, zo šéfkuchára už teraz môžem spomenúť šéfkuchára dvojmyšelinového z Rakúska, ďalšieho dvojmyšelinového šéfkuchára zo Španielska. Pracujeme na severských šéfkuchárov zo Švédska, z Norska. Čiže bude bohatý program. Bude to 17. oktobra v Refinery Gallery, tuto v Bratislave. Kapacita je limitovaná 300 ľudí, takže verím, že bude obrovský záujem, tak ako minulý rok. My toto nepromujeme verejne, pretože je to pre uzavretú skupinu ľudí, ale všetci odborníci z oblasti gastronomie to dostanú po línii našich gastronomických mediálnych partnerov vedie, takisto aj cez našu stránku Gastronomy Slovakia. Takže je to zaujímavé podujatie a má obrovský potenciál, hlavne preto, aby zvyšoval vzdelanosť a úroveň našich šéfkuchárov a ľudí, ktorí pracujú v horeka segmente a v hotelierstve. Posledná otázka. Ako veľmi chýba na Slovensku Michelinová hviezda? Alebo ako veľmi by gastronomii na Slovensku pomohla? Ešte raz spomeniem, sme jedna z najmladších krajín v Európe. Bratislava je dokonca najmladšie hlavné mesto. Takže to je celé o marketingu. Michelin je jeden veľký marketing. Budapešť je silná značka, Praha je silná značka, Varšava tiež. Potenciál tých krajín je väčší. História gastronomie, či už v Maďarsku alebo v Rakúsku, je silná, takže v Budapešti je ich tuším, že 6, v Prahe 3 alebo 4, vo Varšave sa mi tiež dá, že sú už alebo 2 alebo 3. No, Bratislava musí bojovať, pretože buď tu otvorí nejaký zahraničný šéfkuchár a dotiahne toho Michelina sem a prvýkrát udelia, lebo zo slovenských šéfkuchárov nikto nemá taký potenciál, myslím, marketingový a také silné meno, aby Michelin kvôli nemusem prišiel. Aj keď úprimne už minimálne Albrecht, minimálne Fuzu, UFO, alebo aj Čereňany, alebo aj Riverbank tu v Grand Hoteli majú potenciál na jednu Michelinovú hviezdu. Aj kvality, ale proste ako som spomenul, je to marketing. My máme na Slovensku, gurmán na Slovensku, ktorý dáva zlaté vidličky, tých máme 9, takže buďme rádi a tešme sa aj z týchto zlatých vidličiek, ktoré teda majú úroveň asi jednej Michelinovej hviezdy. No na parádu, takže 10. až 12. júna priestory do stihovej dráhy v Petržalke a v Košiciach to bude? V Košiciach to bude tiež 10. a 12. júna tentokrát v Mestskom parku, takže ste všetci vítaní. Príďte stráviť pekný čas a príjemné chvíle so svojimi priateľmi. Prechutnajte najlepšie reštaurácie a šéfkuchárov. No a teším sa na vás aj tento rok s obidvoma našimi organizačnými týmami. Ďakujem vám veľmi pekne, no a dúfam, že vám to vyjde podľa predstav nielen počasím, ale aj návštevnosťou. Ďakujem veľmi pekne.